Nový projekt spoločenskej zodpovednosti OVB sa volá Moja família. Vzdelávanie a internetová hra majú jediný cieľ – zvýšiť finančnú gramotnosť školákov. Za fantastický úspech považujeme účasť 244 škôl a 1165 tried. Všetkých 6367 súťažiacich detí tak môžeme rovno vyhlásiť za víťazov. Každá poriadna súťaž má však najlepších a za tými osobne vycestoval tým z centrály OVB aj s našou kamerou. Absolútnym víťazom sa stala 9. A z Kanianky. Jedného zo žiakov víťaznej triedy sme sa opýtali, či nejako trénoval. Ja som veľmi netrénoval, to tak išlo samo, od seba. Dobre, keď sme zistili, že môžeme byť prví, tak sme začali makať. Aké boli reakcie v triede na možné víťazstvo? Spokojnosťou a plánmi do budúcnosti sa netajila lektorka za OVB v Kanianke pani Zmeková. Viem, že je veľmi dôležité v dnešnej dobe viesť tie deti k tomu, aby sa učili tej finančnej gramotnosti. Zase popracujeme na tom, aby bolo viacej škôl zapojených v tomto regióne, čím budeme zvyšovať zase šancu, aby to prvenstvo zostalo práve tu. V Pohronskej Polhore sme našli nadšených ľudí, ktorí bez ohľadu na problémy regiónu chcú pre deti to najlepšie. Takto pochopili aj Moju famíliu ako projekt, ktorý deťom umožní zamyslieť sa a nerobiť v oblasti rodinných financií zbytočné chyby. Pani učiteľka Dana Kubašiaková hovorí: Zo všetkých tých počtov tried, ktoré sa zúčastnili, oni najkrajšie spolupracovali. A čo bolo najkrajšie v tejto triede, bola to tímová robota, tí silnejší a zbehlejší a čo majú internet, učili tých slabších, mladších a to je pre mňa ako učiteľku fascinujúce. My dodávame, že táto trieda má jedného integrovaného a 3 sociálne znevýhodnených žiakov. Postoj týchto detí a ich učiteľov k životu a projektu nás nabil životnou energiou, chuťou pokračovať v projekte Moja família a umožniť prístup k nej tisícom ďalších detí. V Humennom zostáva 3. miesto. Najlepšie sa so súťažou popasovali ešte len 7-aci. Dlhodobo viedli, až v závere súťaže ich predbehla Kanianka a Pohronská Polhora. Ani tu nejde o bežnú triedu, je zameraná na mimoriadne nadané deti. Podľa riaditeľa školy pána Klikušovského tieto deti vyžadujú úplne iný prístup, treba ich maximálne zaťažiť. Vďaka patrí všetkým lektorom za OVB, ako aj tisícom pedagogických pracovníkov. Spoločne vytvorili podmienky pre úžasný nástup projektu Moja família na Slovensko.